Snažil sa vytvoriť dokonalé repliky ľudí. Inicializovať všetky stavy. A zdrvujúca tragédia ho dovedie k zúfalému pokusu. Oni nezomreli. Ešte nie. Oživiť svojich najbližších. Nikto o tom nemusí vedieť. Ale pravda raz vyjde najavo. Som mŕtva. Nie, ty žiješ. Tieto tri subjekty nemôžu existovať na slobode. Keanu Reeves. Nepopral som všetky zákony prírody, aby som vás znova stratil. Dokonalé repliky. V pondelok o 20:15. Nadaj to.